Krásny dobrý deň, priatelia. No momentálne máme 14:19 a necelých 24 hodín do môjho krstu. Teraz ideme ešte poriešiť pár posledných detailov, čo som zistil, že mi chýba. Už zajtra s mojou najobľúbenejšou rockovou kapelou skupina Tars, čo sú vlastne chlapci pôvodného Desmodu. Odpálime zajtra brutálne veľkú rockovú show u nás na Myjave v kultúrnom dome a budeme krstiť moju knižočku, takže neskutočne veľmi sa teším, že chlapci prijali túto úlohu krstných rodičov mojej prvej knihy. Poviem vám jednu vec, určite nie poslednej, takže plánujeme ďalšie projekty. Chlapci, akože ešte raz vám patrí jedna veľká vďaka, že ste sa zhostili tejto krásnej emócie mojej a vy ste tými krstnými rodičmi tejto krásnej knihy. Takže chlapci, ďakujem. O nejaké 2 hodinky ma čaká barber. Ideme sa trošku dať do pucu, jak sa hovorí. Krásne, dobré ráno, priatelia. No momentálne akurát ideme chystať moje krstenie, akurát dneska nastal deň 27. novembra 2024. Momentálne odchádzam z domu a našiel som tu odvoz. Pozrite sa na tú káru. Dobré ráno. Nazdar. Koľko, tak toto poznáte, tohto chlapca už z minulého vlogu. Zase Martin. No čo? To hovoríš takúto limuzínu si splášil? Tak to však, keď projekty. Ideme na to? Ideme na to. Takže hovoríš, čo nás ešte dneska čaká ešte? Dneska bude dlhý deň, ale bude fakt super, akože je tam toho dosť na programe, ale bude to super. Takže ideme na to, ideme prosím dneska 27. november 2024 sa prepisujú dejiny. Toto bude veľké. Takže koľko máme? Máme približne 8:30 ráno. A čo nám chýba dneska asi ešte? Dávka kofeínu asi. Káva! Daj kávu. Ideme dať kávičku. Martin sa ide za chvíľu strihať k našim barberom, Bunch of Barbers. Ku komu ideš? Kubovi idem. Legendárny Kubino. Kubino, pozdravujeme sa. Kde sme? Na bagetérke. Bagetéria Myjava, ďakujeme za úžasný sponzoring. Takže chcem vám ukázať, sú tu také krásne priestory, keď by ste chceli fajnovú bagetu od Peťa. Peťo, takže odporúčam túto bagetu určite. A hovorím, keď budete dneska smední na dnešnom podujatí, problém je vyriešený, že máte tu toľko toho, pokiaľ to všetko nevypijete, nepôjdete domov, pozor. Takže tu máme čo? Chlebičky si objednával, tak si niečo objednal a niečo som ti tam ešte prihodil, nech máš čo jesť. Akože chlebičky, za mám je surové? Hej, to je len takto suché. Ja, a ty si ho nepochváľujem, ich nepohlasím, ale budíš akože, nie, akože robím si srandu. Ale čo, naplním ti to niečím? Čo to máš? To je len polovička zatiaľ. Polovička šulka, ty vole. To všetko má ísť, hej? To padne celé. No, ešte toto polka z toho asi padne ešte, no. Veľké veci toto. Pozri, keď ti ide málo chleba. Poď si, keď si musíš objednávať chleba do bagetérky. Ale nie, akože tešíme sa na toto krásne moje podujatie prvé. Takže bude to veľká vec. Peťo, ďakujem ti. Maťo, tak sme v kultúrnom dome. Ešte, koho tu máme na stage už teraz? Máme tu už skupinu Dars, takže ideme hneď za nimi a niečo si pokecať s nimi. No. Bežíš za nami? Takže, Vládko, čo nás dneska čaká? Čo máme zaujímavé dneska? Čo nás budeme... Tam už máme nachystané. Tam je všetko, na tom stole je presne všetko, čo nás čaká a nemine. A tu takisto. Budem sa snažiť. Budem sa snažiť dať do seba všetko, čo sa dá. Počuješ ten krásny chraplák?
Nie. Ja som nachystaný, vždy pripravený. Nemôžeme, to ste nevideli, cigaretové To nevidel, to sa nemá. To ja som schoval len pre deťami, aby ste nevideli. deti nevideli, aby to nebrali. Dobre, však čaká nás veľká vec. Čaká. Ty si prvýkrát na bol. Čak ja sem chodím s kamionom. Hej? Do firmy, či? No, tu poriade, či čo to je? Takže rodák. Tak. Roda. To už ste vyriešili? Roda, ja som len taký prechádzajúci okolo. Čiže dáme kávičku, keď budeme čas. Vidíš? Je kávička? Dvakrát kávu, prosím vás. Je kávička? No jasne. Dal mi si kávičku, prosím vás, pekne. Dostali sme prvú challenge od kapely, ktorú sme fakt nečakali. Ideme riešiť. Matúš, čo ideme vybavovať? Ideme robiť moje staré obľúbené dobré espresso. 4-krát. 4-krát espresso, kurník, šopa, toto nie je možné. Že sme toto nedomysleli. 4 kávy. 4 kávy. Vieš, my kávy nepijeme, nikto to ma nenapadlo. To ideme riešiť. Počúvaj, blúčko není otvorené? Blúčko ešte není. Dobre, tak poďme teda tam. Jedno tu má zvukovú službu. Válime pre chlebičky. Pixel je s kapelou a my musíme makať. Tam už čaká Matúš. Takže chlebička ris. Ideme. Šefinko? Nemáme. Chlebičky? Nemáme. Došli? Došlo. Tak. Ľudí, ale počúvaj, lebo bez nich by to nebolo na tom správnom mieste. Zachraňujeme situáciu. Hneď sú tie chlebíky lepšie. To si ešte nezažila, hej?
Jaký tam je kurník?